V dnešnom návode sa naučíme, ako sa vytvorí umelý tieň pred, za, vedľa postavy, tak, aby postava vyzerala, že naozaj stojí v danom priestore. Že tu máme obrázok, ja som vrstvu s tieňami vypol, teraz ju zapínam. Že vidíte. Že takto vyzerá obrázok, keď sú tam pridané tiene. V našom prípade svetlo prichádza zozadu, za postavy, takže postavy hádžu tiene dopredu pred seba a naučíme sa, ako sa to dá vytvoriť. Takže stane sa ideálny spôsob, že máme nafotený obrázok tak, že tiene by sme mohli použiť z pôvodného obrázku, ale vidíte sami, že ja som mal vlastne v ateliéri v štúdiu nafotené postavy tak, že tiene, ktoré vrhali, boli fakt minimálne, aj to tak krátke, že pre môj finálny obrázok ja som chcel vlastne dlhšie tiene, aby zasahovali až do okraja obrázku. Tak čo spraviť? Najjednoduchší spôsob a najelegantnejší je vlastne vytvoriť si tiene sám. Takže postava, keď vrhá tieň, tak samozrejme vrhá tieň svoje siluety. Takže poďme získať siluetu danej postavy. Ja ju mám vlastne v tejto maske, v ktorej mám vystrihnutú postavu. Stlačím tlačítko Ctrl a kliknem na masku. Vidíte? A hneď mám spravený výber. Takže v prípade, že by sme to nemali, nevadí. Vráťme sa k návode, ako sa vystrihuje pomocou masky. Pozrite si ho a budete vedieť vlastne, ako sa tento výber dá spraviť. Keď ho však už hotový máme, ako v mojom prípade, tak ho len použijeme na to, aby sme z daného výberu vytvorili tieň. Takže vytvorím si novú vrstvu, v ktorej bude tieň. Môžeme si aj nazvať tieň. A pretože mám výber spravený, v ktorej vrstve som výber, ešte raz ho odznačím, čiže výber nemám, som vo vrstve, kde budem vytvárať tieň, stlačím tlačítko Ctrl a kliknem, vidíte, zmení sa mi, keď stlačím tlačítko Ctrl na taký štvorček a kliknem na masku a mám výber spravený. Takže výber mám spravený, ale som vo vrstve tieň. A teraz, keď som v tejto vrstve, tak daný výber len vyplním čiernou farbou. Skrátka Ctrl delete, ale môžeme to spraviť edit, fill a musíme dať čiernu, OK. Nevidíme to, lebo sa to nachádza samozrejme za obrázkom, ale tieň je tam. Odznačíme si select, deselect Ctrl D. Takže som vo vrstve s tieňom, aby ste videli, že je tam, keď ho posuniem, tieň je tu. Čiže je to výber vyplnený čiernou farbou. Hej? No a ako vytvoriť tieň? Veľmi jednoducho, elegantne. Čiže vrstvu si musím prevrátiť. Edit, transform, flip, horizontal. Späť. Edit, transform, flip, vertikálne. Tak. Vertikálne som si prevrátil vrstvu a posuniem si ju dole, kde by vlastne mala byť, čiže pod modelmi. No, priblížim sa. Vidíme, že keď zarovnám tieň na modelku, tak už nie je zarovnaný na bojovníka, takže zase dám skratku Ctrl T, to je voľná transformácia. Keď ťahám za rožky, tak ju vlastne točím. Zarovnám si ju tak, aby mi čím najlepšie korešpondovala s tým, ako by reálne tieň padal. Tak zmenším si obrázok. Rád používam, pretože tieň nepadá úplne rovno, ale väčšinou pod nejakým uhlom, aspoň vtedy to vyzerá prirodzene.
prirodzenejšie, tak dáme menu perspektívy. Perspektíva a dáme do jednej alebo druhej strany. No, môžem do tejto strany. Keď zmením perspektívu, dáme scale, škálu, veľkosť, zmenším ho, aby nebol taký dlhý. Priblížim. A znova ho vlastne môžem poposúvať. A dáme free transform. Natočíme znova tak, aby nám sedelo. Nie sú konce prstov na nohách. Tak, nejako takto by to mohlo byť. Dáme OK. Takže v podstate máme strašne tvrdý, hrubý tieň spravený. No. Tieň je nám jasné, že nikdy nebude takýto ostrý, mať okraj, takže použijeme filter, blur, Gaussian blur a dáme nejaké rozumné rozostrenie, tak aby stále bolo vidno, že to vrhá telo jedného na telo modela a modelky, ale aby bolo cítiť, že je to vlastne mäkké svetlo, ktoré ide zo všetkých strán, tým pádom tiene nemôžu byť také tvrdé. A takisto v priehľadnosti vrstvy znížime priehľadnosť vrstvy ako takto. Tak, máme toto hotové. Takže tieň je na dobrom mieste tak, ako má byť, ale samozrejme, čím ďalej je tieň od postavy, tak tým je slabší. Takže sme vo vrstve tieň. Dole si klikneme na lište vytvoriť masku. Maska je biela, to znamená, že všetko vidno, čo je vo vrstve namalované. A ideme jemne spriesvitniť koniec tieňa. Čiže zoberieme si štetec, prepneme na čiernu farbu, aby sme malovali čiernou farbou. Zväčšíme si veľkosť šteca tým, že stlačíme práve tlačítko, buď na myške alebo na tablete. Tlačítko stlačíme, ktoré simuluje práve tlačítko. A samozrejme priehľadnosť šteca dáme nízku, okolo 15%. Zmenším si obrázok, aby som sa dostal štecom niekde tu. Začínam malovať na masku. A ako opatrne malujem, vidíte, tieň sa znižuje jeho krytie. Tak, takže tieň je. Samozrejme, priblížim to, najhlbší tieň by mal byť pri nohách, alebo tam, kde sa telo, objekt dotýka s podlahou, na ktorú vrhá tieň. Spravíme to nasledovne, zoberieme celú vrstvu, v ktorej máme tieň a chytíme ju, stlačíme ľavé tlačítko, presunieme nad ikonku nová vrstva a tým pádom ju vlastne skopírujeme a vznikne, vidíte, tieň kopy. Masku, ktorá je vyplnená bielou farbou, ale je tam takisto skopírovaná časť toho spriesvitnenia, malá časť čierneho. Znova vyplníme bielou, čiže edit fill. Dáme biela, white. Takže táto je plná. Môžeme vypnúť vrstvu, ktorú sme predtým malovali. Necháme si len novú vrstvu skopírovanú. Klikneme na ikonku maska, aby sme boli v nej. Zoberieme zase štetec. Teraz ho už môžeme zmenšiť. Tak.
priehľadnosť môžeme zvýšiť a vlastne vymažeme. Tak, teraz znova priehľadnosť dáme na nejakú polovicu. Tak. A zapneme aj pôvodnú vrstvu. Takže to je vlastne nová vrstva. Ešte stále je to silné. Necháme to vlastne len vyslovene pri nohách. Zase skontrolujeme. Tak, výborne. No a ak to chceme úplne dotiahnuť do konca, tak napríklad v mojom prípade vidíte, že aj pod pätou by mal byť tieň, ktorý vlastne my sme dali, že sa dotýkal prstami. Nič jednoduchšie. V novej vrstve zoberieme si štetec, čiernu farbu, krytie 100% a normálne tam, kde vo vrstve, kde sa nachádza tieň, tak domalujeme tieň, ktorý by šiel takto od nohy. Tak, čiže si ho vlastne normálne domalujeme. Takisto skontrolujeme pri modelke. Môžeme domalovať. Tak. A tieň vlastne umelo dodaný do obrázka. Ešte sa môžeme pohrať s priehľadnosťou jednej druhej vrstvy, lebo máme skopírovanú priehľadnosť tejto pôvodnej aj na tej ďalšej. A môžeme pozrieť. Tu by som zvýšil a krytie vrstvy, ktorá ide dostratená, by som ešte znížil. Tak. To isté som spravil v mojom obrázku. Tunák mám fotografiu tejto truhlice s nejakým pokladom. Takisto truhlica bola vlastne... Truhlicu som si vybral, spravil výrez a ten som použil na vytvorenie tieňa. Čiže v tejto vrstve vidíte je tieň od truhlice, len je potom zase perspektívou posunutý do jednej strany a ešte je tam dodaný zase silnejší tieň, ktorý sa nachádza priamo pod truhlicou. Vlastne elegantný, jednoduchý spôsob, ako vytvoriť tiene. Tým pádom dostaneme do obrázku väčšiu vierohodnosť, že sa naozaj postavy nachádzajú v danom prostredí.